Milí bratia a sestry, milí priatelia, vítajte pri dnešnom zamyslení. A toto dnešné zamyslenie bude z Biblie, z Lukáša, z 13. kapitoly, od 1. po 5. verš. Prečítam ho na začiatok. V tom čase prišli za ním nejakí ľudia a rozprávali mu o Galilejčanoch, ktorých krv zmiešal Pilát s ich obeťami. On im odpovedal, myslíte si, že spomínaní Galilejčania, ktorí tak trpeli, boli väčšími hriešnikmi ako ostatní? Nie, hovorím vám, ale ak nebudete robiť pokánie, všetci podobne zahyniete. Alebo si myslíte, že tí 18, na ktorých padla veža v Siloe a zabila ich, boli väčší vinníci ako ostatní obyvatelia Jeruzalema? Nie, hovorím vám, ale ak nebudete robiť pokánie, všetci podobne zahyniete. Prečo sa dobrým ľuďom dejú zlé veci? Prečo je vo svete toľko utrpenia? Prečo ja musím trpieť? Toto je otázka, ktorá trápi v týchto dňoch mnohých ľudí. Možno sú to otázky, ktoré trápia aj vás. A neviete si s nimi dať rady. Prečo sa korona šíri tak rýchlo? Prečo vedci na ňu nedokážu nájsť akúkoľvek vakcínu alebo liek? Prečo toľko ľudí zbytočne umiera kvôli tejto chorobe? Toto sú oprávnené otázky, ktoré si kladieme. A podobné otázky trápili aj skupinu Galilejčanov. Boli to ľudia, ktorí chodili s Ježišom pred 2000 rokmi. Ich krajania zomreli strašnou smrťou a ich ostatky boli zneúctené ohavným spôsobom. Prečo sa také niečo deje ľuďom? Boli to zlí ľudia, ktorých dostihol taký osud, alebo ako to dnes nazývame karma? Bolo to preto, že boli v živote zvrátení a preto ich zastihla takáto odporná smrť? A je to pravidlom, že zlým ľuďom sa dejú zlé veci? Ak áno, prečo potom mnohí diktátori, vrahovia a zločinci zomreli bez toho, aby boli potrestaní? A práve teraz, keď sme uprostred pandémie, ktorá kosí ľudí po stovkách, môžeme s kľudným svedomím povedať, že korona kosí iba tých zlých? Samozrejme, že nie. Tak potom prečo? Prečo sa dobrým ľuďom dejú zlé veci? Prečo musia toľky trpieť a umierať v bolestiach, keď si to nezaslúžia? Prečo je vo svete okolo nás toľko smrti a utrpenia? A prečo s tým niekto niečo neurobi? No, ukazuje sa, že naše ľudské síly na to nestačia. Nestíhame. Sme pyšní na to, ako sme pokročili vo vede a pochopení sveta a predsa jeden malý vírus nás dokáže úplne zložiť na kolena. My ľudia sme bezmocní. Ale čo Boh? Ak existuje Boh, prečo niečo neurobi? Ak je všemocný, nech zastaví tento vírus. Ak má moc uzdravovať, nech uzdraví chorých. Prečo nepomáha a nechráni, keď môže? Toho vôbec nezaujíma, že my ľudia umierame? Že dobrí ľudia umierajú? Nezaujíma ho, že ľudia stvorení na jeho obraz v takomto utrpení odchádzajú zo sveta? Je Boh zlý, že takéto niečo dopustil? Alebo je ignorant, že ho nezaujíma, čo sa s nami deje? Prečo niečo neurobí? Ale kde je koreň tohto problému? Čítali sme na začiatku príbehu príbeh o tragickej smrti skupiny Galilejčanov. Ako Ježiš, Boží syn, ten, ktorý najlepšie rozumie Bohu, ako on reaguje na túto tragédiu. Čítali sme, že hovorí, on im povedal, myslíte si, že spomínaní Galilejčania, ktorí tak trpeli, boli väčší hriešnici ako ostatní Galilejčania? Nie, hovorím vám, ale ak nebudete robiť pokánie, všetci podobne zahyniete. Nie je to trocha tvrdá odpoveď? Tá skupina ľudí nebola horšia ako ľudia okolo nich a predsa zomreli. Dokonca Boží syn tvrdí tým ľuďom, ktorí sa ho pýtajú, že ak niečo neurobia, podobne zomrú aj oni. Čo mal Ježiš na mysli?
Ten, ktorý pomáhal, vyučoval, uzdravoval, dokonca kriesil z mŕtvych, on hovorí svojim nasledovníkom, že podobne zahynú. Čo to má znamenať? Prečo? Prečo je Ježiš taký necitlivý? To je aj on chladný voči smrti okolo ľudí okolo neho. Ani jeho nezaujíma utrpenie a trápenie ostatných ľudí. Nie je chladný voči smrti. Nie. Ježiš naozaj nie je chladný voči smrti. Jeho trápia. Trápi utrpenie iných ľudí a preto prišiel na svet. Aby pomohol a aby zachránil. Veď si len prečítajte evanjelia. Preto ho Boh poslal. Ale stále ostáva táto otázka. Prečo to tak tvrdo reaguje? No už z jedného jednoduchého dôvodu. Ježiš vie, kde je koreň problému. Ježiš vie, prečo je toľko utrpenia vo svete. A prečo ľudia zomierajú. Ježiš vie, že problém nie je v Bohu. Pretože Boh je zdrojom života a dobra. On dáva život a tvorí život. Problém je niekde inde. Problém je v nás, v ľuďoch. Boh totiž stvoril svet dokonalý, plný života, ako miesto, kde človek môže žiť v pokoji, v Božej prítomnosti a pod jeho ochranou. Boh nám však zjavuje v Biblii, že my ľudia sme sa rozhodli žiť iný život. My ľudia sme sa rozhodli pre život bez Boha. Rozhodli sme sa, že my budeme Bohmi. My budeme rozhodovať o našich životoch. A ako sa to prejavilo? Smrť sa vkradla do našich životov. A nie sa čo čudovať. Veď ak sa odstrihnete od zdroja života, ktorý je v Bohu, potom nám nič iné neostáva, len smrť. A tak naše ľudské rozhodnutie zbaviť sa Boha, zdroja života, ovplyvnilo celé ľudstvo. Prišiel chaos. Tam, kde bol poriadok. Tam, kde bola radosť, prišiel smútok a utrpenie. A tam, kde bol život, sa začal šíriť tieň smrti. To je problém, o ktorom Boží syn hovorí v tomto texte. Nie. Ľudia nemusia byť hriešnejší ako ich susedia. A predsa zomrú. Pretože to je dôsledok pokazeného a pokriveného sveta okolo nás. Pokriveného sveta našou zburou voči Bohu. Možno si ale poviete, veď ja som tam vtedy nebol. Prečo potom Boh trestá aj mňa? Ja som dobrý človek. Ja si nezaslúžim smrť. A to si myslíme všetci. Ukazuje sa však, že rovnaký postoj, aký mali naši prarodičia, máme aj my. Nás Boh predsa nezaujíma. Ukazuje sa to v našich každodenných životoch. Kto z nás začína deň s otázkou, ako chceš Bože, aby som začal, žil tento deň pre teba? Kto z nás rozmýšľa, ako žiť s Bohom? Kto z nás je vďačný za to všetko, čo nám Boh dáva? Obávam sa, že nikto. A to oznamuje Boh vo svojom slove. V liste Rimanom hovorí, niet spravodlivého, niet ani jedného. Niet rozumného, niet nikoho, kto by hľadal Boha. A kto z nás si doteraz spomenul na Boha? Pokým sme sa nedostali do úzkých, kvôli korone, mnohí z nás si na Boha nespomenuli. Možno niektorí z času na čas si aj spomenuli. Spomenuli si, že by trebalo si nejako Boha udobriť, urobiť nejakú službičku, aby potom neskôr On poskytol službičku nám a dal nám večný život, ktorý v Biblii sľubuje. Ale až teraz v utrpení a ťažkostiach si začíname klásť správne otázky. Hľadáme na ne odpovede. Tvárili sme sa ako bohovia, ktorí všetko môžu a majú všetku moc vo svojich rukách. Ale jeden mikroskopický vírus nám však ukazuje, aký slabý a bezmocný sme. No stále v nás vŕta otázka, prečo sa to deje? Prečo je toľko smrti a utrpenia okolo nás?
Prečo sa to teraz deje v takom rozsahu? A odpovede nevieme. Možno po všetkých tých 10 ročiach blahobytu a pýchy, ktorú sme zažívali, nám Boh dáva pocítiť, aké je to, keď my ľudia sme odkázaní iba sami na seba. Na našu múdrosť, na našu ochranu. Možno podobne ako rodičia, ktorí láskavo varujú dieťa pred horúcou rúrou, musia raz nechať, aby sa neodbytné dieťa popálilo na nej, aby si uvedomilo, že to, čo rodičia od neho chcú, je pre jeho dobro. Podobne možno musel Boh nechať nás, aby sme pocítili dôsledky našich rozhodnutí. Aby sme pocítili, aké je to, keď sa máme iba starať sami o seba. Možno nám dáva pocítiť to, aké by to bolo, keby sa Boh o nás prestal zaujímať. Ako by vyzeral Boh, ako by vyzeral svet bez Božej starostlivosti o nás. Pravda je, že nevieme. Nevieme, čo presne sa deje. To, čo sme čítali na začiatku, je to, čo hovorí Ježiš Kristus do tragickej situácie. Avšak táto tragická situácia nekončí v beznádej. Pretože Ježiš hovorí, ak nebudete robiť pokánie, všetci podobne zahyniete. Ale je tam to veľké ak. Ak nebudete robiť pokánie. To je tá nádej. Pokánie, teda zmena zmýšľania. Nielen zmena názoru, ale zmena zmýšľania o Bohu. Doteraz sme pohrdali Bohom, ktorý je zdrojom života. A to nás vedie iba k smrti. Boh nám však ponúka záchranu, ktorá prichádza cez pokánie. Cez zmenu zmýšľania. Doteraz sme si žili životy, ako sme chceli. A to nás vedie iba k smrti. Pán Ježiš Kristus nás však volá, aby sme sa obrátili k Nemu. K Bohu. K zdroju života. K záchrane, ktorú nám prináša. Volá nás, aby sme sa spoľahli na Neho. Aby sme Mu odozdali svoj život. Aby sme Ho prosili o zmenu zmýšľania. Aby sme sa vybrali cestou života. Pretože práve Pán Ježiš Kristus pred 2000 rokmi zomrel a vstal z mŕtvych, aby ukázal, že on má moc dať život, skriesiť všetkých tých, ktorí jemu patria. To je obrovská nádej nás kresťanov, že v živote aj smrti patríme nášmu Pánovi Ježišovi Kristovi, ktorý má moc nás skriesiť k životu, ktorý nám zasľúbil. To je našou obrovskou nádejou, že aj keby sme zomreli, budeme žiť, pretože sme v rukách niekoho, kto nám zasľúbil, že nás skriesi z mŕtvych. Ak túto nádej ešte nemáš, stále znie Ježišovo pozvanie k pokániu, k obráteniu sa k Nemu. Ak si sa ešte neobrátil k Ježišovi, urob tak v modlitbe. Alebo sa spýtaj svojho známeho, ktorý je kresťanom, ako to urobiť. Pretože v týchto ťažkých udalostiach života sa ukazuje, ako zúfalo nám preteká život pomedzi prsty. A nedokážeme ho zastaviť. A predsa, aj dnes znie pozvanie k obráteniu. K obráteniu sa na Boha. A dnes sa môžeme obrátiť k Bohu, ktorý je zdrojom života. A prosiť Ho, aby nám dal ten život, ktorý zasľúbil všetkým tým, ktorí veria v Ježiša Krista. Ak si tento večný život prijal, ďakuj Bohu za ňu. Ak si to ešte neurobil, tak teraz je najvyšší čas. Obraťme sa teda k Ježišovi Kristovi a spoľahnime sa na Neho, pretože On je záchrancom, ktorý premohol smrť a dáva život. Budem sa krátko modliť. Oče nebeský, ďakujem Ti veľmi za to, že Ty si Bohom, ktorý dáva život a v ktorom je zdroj všetkého dobrého. Ďakujem Ti veľmi za to, že Ty chceš dať život a večný život všetkým tým, ktorí prijmú Tvoju záchranu. Pane, žijeme v situácii, kedy je naozaj mnoho smrti a utrpenie okolo nás. Prosím ťa veľmi o to, aby si hovoril do našich životov. Aby si nám ukazoval, akú záchranu Ty prinášaš. Prosím ťa o to, aby si zachraňoval mnohých tých, ktorí ťa ešte nepoznajú. A aby si dával nádej v tejto situácii, ktorá je taká kritická. Pane, prosím ťa,
pracuj v našich životoch. Ďakujem ti za všetku tú ochranu a za všetko, čo robíš a prosím ťa o to, aby si sa staral a pomáhal aj v týchto ťažkých časoch. Pane, oveľa viac ťa však prosím, aby si mnohých ešte zachraňoval pre ten večný život, ktorý naozaj môžeš dať iba ty. Amen. Ďakujem pekne za pozornosť a uvidíme sa na budúce.